Na farme nebude nič ako predtým. Dobre ráno, chudoba. Dva rozdielne svety. Čo si myslíš, že oni tu dojdu robiť celebrity? Čaká drsný súboj. Nezaujíma ma to, je mi to jedno. Jedni sú síti. Dobrú chuť. Druhí majú ledva čo do úst. Kým jedni spia pod teplou perinou, druhí sa tlačia na zem. Prečo by oni mali mať všetko a my nič? Nové pravidlá. Niečo viac môžeme my ako oni. Nové prekážky. Nie, doplaču. Nová moderátorka. Naopak ich držím, ale príbyči to takto. Evelyn je taká komička. V úplne novej. Všetkých bohatých vyhodím, pôjdu proste preč. A že sa tu budú diať veci. Farme. Už 30. augusta na Markíze.